Hlavne sme veľmi radi, že prijali takéto pozvanie mládežníckej kategórie aj s trénermi, samozrejme v spolupráci aj s rodičmi, pretože vnímame tú spojitosť medzi A tímom a mládežníckymi kategóriami ako veľmi dôležitú. Mládežníci potrebujú mať v tej športovej kariére, ale aj v osobnostnom živote nejaké vzory a z tohto hľadiska bolo veľmi dôležité zorganizovať prvú takúto akciu, ktorú chceme ďalej pokračovať. Malo to voľný priebeh, veľmi uvoľnená atmosféra a o toto hlavne nám išlo, aby sa zoznámili tí hráči navzájom a aby vedeli, že hráči a mužstva sú takisto normálni ľudia a kedykoľvek mladší hráči môžu za nimi prísť a čokoľvek sa spýtať a naši hráči, teda hráči a mužstva budú ochotní im v čomkoľvek pomôcť a poradiť. Prístup majú výborne nastavený, bolo vidieť u každého obrovskú chuť, úsmev, radosť a to je v hokeji a takisto aj v živote je to najdôležitejšie. Takže od tohto sa to celé odráža, tak keď im ostane naozaj táto radosť z hokeja a z jednotlivých činností, ktoré robia, tak sa v žiadnom prípade neobávam o ďalšom napredovaní v ich kariére aj v osobnostnom živote.